Znamienka sú strašiak a hrozba v jednom. A vôbec sa netreba čudovať prečo, lebo naozaj znamienko je vec, ktorá človeka môže aj zabiť. Zároveň k nám prichádza mnoho ľudí, ktorí majú úplne neškodné výrastky, ale aj neškodné znamienka a trpia strachom úplne zbytočne. Preto odporúčam, príďte. Najlepšie absolvovať vyšetrenie u onkodermatológa, ktorý vás pozrie buď dermatoskopom alebo digitálnou kamerou a diagnostikuje okraje, veľkosť, sfarbenie a hneď v ambulancii vám povie, či vám hrozí nejaké nebezpečenstvo alebo nie. Na základe toho sa potom rozhodneme u nás na klinike, aký bude ďalší postup. Buď sa znamienko vyberie chirurgicky, každé znamienko vybraté chirurgicky sa posiela na histologické vyšetrenie a výsledok vám dáme o 14 dní, alebo sa môže zobrať laserom, vtedy ak dermatolog usúdi, že je to bezpečné. To je pre vás tá jednoduchšia varianta, pretože je to rýchlejší zákrok, ranu netreba šiť, rana nekrváca a taktiež sa hojí vo väčšine prípadov bez jazvy. Nečakajte však dlho, pretože aj veľké znamienka odstránené laserom sa hoja jazvou. Takže čím je výrastok alebo znamienko menšie, tým menšie riziko jazvy pre vás.